Mestská polícia je príslušná objasňovať a riešiť prípady, ktoré súvisia s ochranou životného prostredia. Tieto otázky sú pre mestskú políciu ako úlohy definované jednak v zákone o mestskej polícii číslo 564 z roku 1991 a jednak vo všeobecno záväznom nariadení mesta číslo 8 z roku 1992 o vytváraní kvalitných podmienok životného prostredia. Prostredníctvom príslušnej internetovej stránky dostávame upozornenia na jazdu motocyklistov v ochrannom pásme a na území vodnej stavby Liptovská Mara v časti Liptovská Ondrašová a Palúcka. 25. augusta 2008 o cirka 10. hodine, kedy 29-ročný muž jazdil na štvorkolke po záplavovom území priehrady Liptovská Mara. Druhý prípad 9. novembra tohto roku cirka o 16:30 hodine 26-ročný muž jazdil na motocykli po záplavovom území priehrady Liptovská Mara, kde vošiel cirka 150 metrov do suchého priehradného riečišťa. Napríklad jazda na motocykli po zelení v zmysle všeobecne záväzného nariadenia možno postihnúť až do výšky pokuty 1000 korún. Umývanie motorových vozidiel v povrchových vodách je postihnuteľné podľa zákona o vodách do výšky 2000 korún. Jazda motorovým vozidlom po vodnej stavbe je možné postihnúť až do výšky 5000 slovenských korún. Výška pokút je v tomto prípade pre ochranu životného prostredia nepodstatná. Nás bude zaujímať, aké stanovisko príslušný úrad v danej skutočnosti zaujal. Samozrejme, že sa po stopách boja proti vandálom vyberieme a výsledok prinesieme v ďalších reportážach. Z brehov Liptovskej Mary pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.